Ahojte všetci, ktorí máte radi kvalitný slovenský šport. Ja som Ľubo Giertl a chodievam za týmto športom pravidelne už od roku 1987. V júli to bude 30 rokov, čo som prvý raz vycestoval do Francúzska na majstrovstvá sveta za týmito športovcami. Môžem vám povedať, že každá jedna akcia stojí za to, títo ľudia odovzdávajú kvalitnú prácu, čo je vidno na zisku medailí, či z Európy, zo sveta, alebo z olympijských hier. Sú to všetko ľudia, ktorí sú tvrdo skúšaní, či na vode, či na tréningu, ale hlavne žijú ako praví športovci. Nič si neodpustia v tréningu, nič si neodpustia v závode a sú slabšie, horšie chvíle. Tieto majstrovstvá patria k tým možno troška, niekto si povie slabším, ale je začiatok sezóny a ja verím, že kým prídeme do POU, kde budú majstrovstvá sveta v septembri a začiatku októbra tohto roku, tak dovtedy tá kvalita pôjde len hore, ich výsledky budú gradovať a dožijeme sa zase skvelých výsledkov, tak ako to bolo teraz v poslednej disciplíne C1, kde sme ukázali v celej Európe, že sme špica, pretože 1., 3. a 5. to je maximálna špica. Pozývam vás teda na ďalšiu akciu, ktorá bude v Prahe, Svetový pohár v Troji. Ďalšia akcia je v Augsburgu, v západnom Nemecku, v Ivreji v Taliansku, Makleberg v Nemecku a vyvrcholí to v tom POU vo Francúzsku. Príjemný športový zážitok so slovenskými športovcami. Tak ja by som chcel povedať, že pre mňa je to naopak úplne prvé majstrovstvá Európy a vôbec prvý slalom vodný v mojom živote. A zážitok veľmi silný. Vrelo odporúčam všetkým fanúšikom, aby si to prišli pozrieť na vlastné oči, lebo stojí to za to, tá atmosféra, tie väzby medzi jednotlivými pretekármi, medzi fanúšikmi, je to niečo, čo sa oplatí zažiť. Mariánko, ty môj zlatý človek, ja si môžem ďakovať aj s Ľubkom Giertlom, že som sa dostal tuto na majstrovstvá Európy do Tacenu. Mikulášťania sme trošku poslabší v tomto boli tohto roku, nezariadili nič a my sme sa dali dokopy pomocou Mariána, pomocou Ľuba, taký výcud Slovenska. Veď keď si zoberete, jeden je z Košíc, dvaja sú zo Spišskej Novej Vsi, hej, jeden z Mikuláša, z Prievidze a Marián, voláte tam o Cerede. Hej, to vám je dobrý človek. Tento vie organizovať a dobre zábavný a odkeroval nám to na jednotku. To vám je dobrý kerovník. Hej, vedel nás Akcia bola perfektná, som na takéto akcie prvýkrát, vrelo to odporúčam všetkým, atmosféra vynikajúca, kolektív vynikajúci.